čo podľa teba Michal Pavel robí? Plný energie prišiel, naozaj. Chlap s veľkým ch. Vážne sa bojím, že Pavel si myslí, že je úplne iné relácie. Prišiel ako cukrár, odíde ako lebo murár. Lebo ja mám pocit, že s tebou hádame traktoristu a s Pavlom iluzionistu. Už sme sa niekedy stretli. Áno. Je to herec. Tu ťa zastavím. Pán spevák, dobrý deň. Pán spevák. Nie je to naozaj spevák Evergreenov? Tak, tak. Peter Stašák to nebol podľa mňa ešte. Inkognito. V pondelok o 21:40 na Jojke.